Je 1.10.2011, 8:15 na škole SOŠ Polytechnická. Žiaci 4. MN majú prvú hodinu s triedou učiteľkou. Kde sú všetci? Jak však toto my dva nestačíme? Oni za chvíľku dojdu určite. No ale už je 10 minút po zvonení. Ja 5 minút. Jakých 5 minút? Autobusy meškajú určite. Však vonku je fujavica, čo robíte, drahoty? Za chvíľku dojdu, prestaňte. Zapíšem im neospravedlnené hodiny. Však ale jaké neospravedlnené? Však meškajú 5 minút, jaké neospravedlnené? Za 5 minút neospravedlnené. Jakých 5 minút? Už bolo 10. Ale za chvíľku dojdu, čo robíte? A už idú. Prepáčte, že meškáme. Teraz sa chodí. Ale meškám na autobus, na štrove, viete, aká zápka takáto bola? Oj, na čo? To bola zápka, mali ste dojsť. Dobré ráno, prepáčte, že Však meškám. za to nemôžeme, že bola zápka. Prepáčte, že meškám, ja dochádzam. Však to bolo len minútu a pol, dobre. Meškal autobus, chápete? 10 Ale minút. vy ste mi dať na úrade, tak... No vidíte, a vy ste už robili drahoty. Bolo to treba? Prečo by ste nás mali zapisovať? Minútka, to sa dohodne. Minútka. Ako minútka, pozrite na hodiny. To bolo také. A už došli ďalší. Pani profesorka Tajnro, prosím vás, neveríte mi to, ale na Kineku autobus sa skrížujú. Autobus sa skrížil, tam sú také hrbice. Ale nechodíme na auta. Dá nám neospravedlnené. Ja si také toto bude mať doru na súde, na súd to dáme. Aby ste vedeli, pojďte na súd. Dobre. Ideme sa tak, ideme aj my, dovi. Ideme aj my dole. Dávam všetci na súd. Hneď v ten deň podali žiaci 4. MN sťažnosť na triednu učiteľku a skončilo to na súde. O 2 týždne na to je súdne pojednávanie. Zás meškajú. Zás meškajú. Cílom som ešte nezačal súd. Nezačalo kto ešte. Pán sudca, no povedz mi, čo si hovoríš? Dovolený nebo dá? Sme tu všetci? Zrejme áno. Zatvorte dvere, prosím vás. Ďakujem. Takže otváram súdne pojednávanie, je to žiaci versus učiteľka, ako vždy. Samozrejme, ale to často každý deň, že? Je tu problém ohľadom neospravedlených hodín, ktoré žiaci sa sťažujú, že tam vôbec nemali byť. Čiže pani profesorka, radi by ste sa k tomu aj vyjadrili? To nevinná. Výborné! Takže to je celá vaša obhajoba. Váš právny zástupca nič? Sama sa obhajujete? Áno. Odvážna, odvážna. Pán žalobca, máte nejaké dôkazy, žalobu? Vážený súd, vážená pani obžalovaná, vážená porota, na dnešnom súdnom pojednávaní by som rád predniesol nejaké dôkazy ohľadom krivého svedčenia našej pani profesorky. Zastupujem tu 4. MN, mojich spolužiakov a vzhľadom k tomu, že absencia, ktorú nám predniesla pani profesorka triedna, nie je absolútne v poriadku, by som chcel učiniť rázny krok. A tým krokom je to, že zakladám tieto dôkazy ohľadom našej neviny pánovi sudcovi do spisu, krátkou cestou, samozrejme. Nikto tu už nechce byť veľmi dlho, pán sudca. Poriadne si to prezrite, je tam všetko, čo treba. Ďakujem. A zatiaľ len moc.
Všetko, aha. Výborne. Presvedčivé dôkazy. Velice. Úplatky. Ale prosím vás, uklonite sa. Úplatky. Prosím vás, jaké úplatky? To boli úplatky. Dôkazy si myslím, že sú dostatočne presvedčivé. Ja? To sú čisté papiere. Málo je tu tých dôkazov. Dá to na vyšší súd. Na aký vyšší súd? Odvolám sa. To by som vám neodporúčal. Takže odsudzujem vás na 4 roky. Konečne. Nech sa páči, nehajte ju vyviezť. Žiaci 4. MN sa rozhodli oslaviť svoj úspech na súdnom pojednávaní o hostníctve u Palkisa. Pán hlavný. Pán hlavný. Čo chceš? Čo chceš, Doriti? Som sa vás ešte nič nepýtal. A čo chceš? Viete, dal by som si niečo na jedenie. Áno. Áno, čo? A čo? Ja neviem. Poradte mi. Poradiť teda, čo? Dáš si euro za peniaze! A čo máte? Máme vynikajúce slina. Viete, ja sa dosť ponáhľam. Áno! Tak si daj menu za 5 euro! No dobre teda. Na, že? Pán hlavný, môžem na slovíčko? Áno, vy. S kým sa bavíš? Ja som s tebou si pásol. S vami sa baví. Poď, čo chceš? Poprosil by som mediálny lístok. Budeš to potrebovať? Ani nie. Vyp sír, vyp res, kurpao, oli hrako, šošo, húb a kači. Zle som vás počul, mohli by ste mi to zopakovať? Ja ti mám ešte zopakovať. Vyp sír, vyp res, kurpao, oli, šošo, hrako, húb a kači. Neviem, no, aby som si dal niečo... Napríklad to, čo má ten pán. Áno, on. Neurozumiem. Náš zákazník, náš pán. Tu sa nespí! To sú oni. Ktorý? Títo dvaja. Títo dvaja. Kedy to bereme? Má tu za tým. Pani, čo to je? Čo si myslíte? Čo ste mi tu? To vyriešime, to vyriešime. A vy mi berete zákazníkov! Berte ho. No, Tento Patrik, počkajte, budú ma zamerať. Ja som ich v živote nevidel. Ja som není s nimi. Hej, čo je? Ja som ich v živote nevidel. Čak, ale vy čo ty state, však ja to môžem zavaliť, však zákazníkov mi zabrali. Ja odkázim.
Po neočakávanom zatknutí žiakov v pohostinstve u Pálky sa boli odsúdení na 15 rokov nepodmienečne. Teraz po 15 rokov vychádzajú žiaci z väzenia, uvidíme, či ich to nejako napravilo. Ako prvý vychádza Peter Martiš.